Začinaju справи на програме Радио Телевизия Стара Пазова пред 22. јунови и подвечер року 2022. По подробних и комплексних консултациях со сполупрацовниками и членами влад, са лидери трох країн Отвореного Балкану розгодли зетра ість на саміт Европской унии Западний Балкан до Брюсселу, информує служба про сполупрацу з медіями президента. Конштатує са, же в днешном розговоре меди президентом Србска Александром Вучичом, председом влади Албанска Едим Рамом, а председом влади Северного Македонска Димитром Ковачевским були догоднуте засад, ktoré budú hlavnou oporou pri rokovaní s početnými predstaviteľmi Európskej únie. Dodávajú, že lídri si uvedomujú, že témy, o ktorých budú na samite diskutovať, nebudú ľahké, ale že ich účasť opäť ukáže a potvrdí odhodlanie na európskej ceste Srbska, Albánska a Severného Macedónska. V priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov včera sa konalo 28. zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Schválené boli polročné správy výborov Národnostnej rady za bežný rok, ktoré podali ich predsedovia. V pokračovaní schôdze všetci prítomní členovia Národnostnej rady dali pozitívnu mienku o všetkých bodoch, ktoré sa týkali novinovo vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu. Ďalší bod sa týkal nadchádzajúceho ščítania obyvateľstva, domov a domácností na rok 2022, ktoré sa bude konať tohto roku, a to od 1. do 31. októbra. Predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová informovala, že koordinácia národnostných rád spoločnými silami vybojovala to, aby každá menšina mala svojich predstaviteľov pri obecných súpisových komisiách. Národnostná rada bude mať svojich predstaviteľov v nasledujúcich lokálnych samosprávach. Barská Palanka, Barský Petrovec, Báč, Kovačica, Nový Sad, Stará Pazova a Šid. Nasledujúci bod, čiže informácia o vykonaných aktivitách pri riešení otázky volieb do národnostných rád, súvisí s predchádzajúcim. Tieto voľby sa totiž majú realizovať najneskôr do 13. novembra tohto roku. Podľa slov Lakatošovej, všetky medzinárodné inštitúcie odporúčajú, aby sa voľby neprelínali so ščítaním obyvateľstva z dôvodu, aby obyvateľia nedostali zlý dojem, že niekto na nich robí nátlak, aby sa vyjadrili v hociktorej národnosti. Vysvetlila, že rovnaký názor má aj Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva, ako aj Republiková volebná komisia, že je navrhnuté, aby voľby boli posunuté. O tom, kedy sa voľby budú konať, ešte nie je rozhodnuté. A slovenské národné slávnosti sa budú konať v druhý víkend v auguste, a to 12., 13. a 14. informovala Lakatošová pri nasledujúcom bode. Dnes sa konali slávnostné služby Božie pri príležitosti oslav z tého výročia samostatnosti Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Zároveň slávnostne otvorili zrekonštruované miestnosti biskupského úradu v Novom Sade. Pri tej príležitosti primátor Miloš Vučevič vyzdvihol, že slovenská komunita je jedným zo základných kameňov Nového Sadu a regiónu. Usilovné ruky Slovákov zdvihli a vybudovali túto krajinu a slovenskú kultúru a tradície sú neodmysliteľnou súčasťou multikulturalizmu a tolerancie, ktoré zdobia Nový Sad a robia ho jedinečným, povedal pri tej príležitosti Vučevič. Technickú školu v Starej Pazove v tomto roku ukončilo 133 maturantov a titul žiaka generácie si rozdelili až dvaja žiaci. Staropazovčan Miloš Matešič z odboru dopravný technik, ktorý v tom smere bude aj naďalej sa vzdelávať, a Milan Jovančevič z Novej Pazovy, ukončený strojárenský technik, ktorý sa plánuje zapísať na strojárenskú fakultu. Slávnostné udelenie diplomov organizovali dnes v Bielej budove. Výborný prospech dosiahli až 15 žiaci. Svoj maturitný večer mali aj v škole Antona Skalu v Starej Pazove. Pri tej príležitosti za žiaka generácie bola vyhlásená Gabriela Súlič. Triedna učiteľka a defektologička Diana Vila povedala, že sa v tejto ustanovizni snažia všetky deti profesionálne orientovať a usmerniť ich tak, aby si zvolili adekvátne povolanie pre seba, ktoré im neskôršie umožní lepšiu budúcnosť.
Koncertom mladých talentov žiakov hudobnej školy Ľubinka Lazića z Vojky včera v Starej Pazove oslávili Svetový deň hudby. Hudba zaznela z huslí, gitary, klavíru. Poprvýkrát v Starej Pazove zaspievala aj operná speváčka z Nového Sadu Zorica Belič. Známa solistka vystúpila za sprievodu tamburážskeho orchestra Ľubinka Lazića. Aj túto hudobnú udalosť realizovali v spolupráci so Strediskom pre kultúru Stará Pazova. Na štvrtok 23. júna, teda zajtra od 8. do 16. hodiny, zaplánované sú práce na vodovodnej sieči vedľa nadjazdu smerom do Golubiniec v Starej Pazove. V tomto období bez vody zostanú všetci spotrebitelia v okolí, vrátane podniky Lifam, Tiki, Limpek. Pre všetky bližšie informácie možno zavolať do podniku Vodovod a kanalizácia na 022 310 330. Nasleduje aj oznámenie o postrekovaní komárov. Dospelé komáre sa na území Staropazovskej obce budú postrekovať zo zeme a zo vzduchu v období od 23. do 26. júna. Postrekovať sa bude v sídlach Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krneševce a Vojka a zo vzduchu v mestách Podunajska, Nové Bánovce, Staré Bánovce, Belegiš a Surduk. V prípade vyhovujúcich meteorologických podmienok dospelé komáre sa budú postrekovať na piatok 24. júna od 8. do 22. hodiny. Biocid, ktorý sa bude používať, je toxický pre včely, takže je potrebné vzdialiť úle najmenej 5 km od miest postrekovania a účinnosť prostriedku trvá 3 dni. Dnes v noci môžeme očakávať lokálne lejaky a búrky, ktoré sa budú premiestňovať zo severozápadu na juh krajiny. Ráno je možný dážď a lejaky, ktoré postupne prestanú. Po obede slnečno. Teploty budú o niečo nižšie. Vietor slabý až mierny, severný a severozápadný. Minimálna teplota 16 až 18, kým najvyššia denná bude 26 až 28 stupňov Celzia. Sledovali ste správy a záverom tých vám ešte oznamujeme, že program Rádiotelevízie Stará Pazova rozhlasový v slovenskej reči zajtra sa začne o 17. hodine kvôli veľkému počtu vašich pozdravov a gratulácií.